Pred začiatkom víkendu ponúkame ešte dnešné správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová absolvovala niekoľko stretnutí s oficiálnymi predstaviteľmi krajín, ktorí sa zúčastňujú na 76. schôdzi Valného zhromaždenia Organizácie spojených národov v New Yorku. Hlavnou témou debaty je boj proti ochoreniu COVID-19, takže premiérka hovorila predovšetkým o dosiahnutých úspechoch Srbska počas pandémie a o pomoci, ktorú Srbsko poskytlo krajinám v regióne a tiež niektorým štátom Európskej únie, Afriky a Ázie. Účastníkmi zhromaždenia priblížila aj aktuálnu situáciu na Kosove a Metochii, ktorú považuje za provokáciu, na ktorú by Srbsko nemalo reagovať násilím. Reakciu očakáva od medzinárodného spoločenstva a Európskej únie, ktorých vyzvala, aby prispeli k zachovaniu pokoja a stability v regióne. V Burse, jednom z najväčších tureckých miest, dnes otvorili konzulát Srbska. Veľvyslanec našej krajiny v Turecku, Zoran Markovič, pri tej príležitosti poukázal na dobré vzťahy medzi krajinami a možnosti rozšírenia vzájomnej spolupráce, ktorá sa bude realizovať najmä v oblasti priemyslu a kultúry, keďže je Bursa strediskom centier pôsobiacich v týchto odvetviach. Mladý vodič vo veku okolo 25 rokov zomrel včera pri dopravnej nehode, ktorá sa stala na ceste medzi Starou Pazovou a Golubincami. Predpokladá sa, že príčinou nehody bola neprispôsobená rýchlosť jazdy, ale čo sa presne stalo, to polícia ešte vyšetruje. Vozidlo vyletelo z cesty, niekoľkokrát sa prevrátilo a narazilo do stromu, zverejnil Kurír. Predpokladá sa, že šofér išiel veľmi rýchlo, ale je tu aj možnosť, že dostal defekt, povedal jeden z očitých svedkov. Príslušníci dopravnej polície na území obcí Šíd, Ruma a Stará Pazova kontrolovali šoférov a u troch namerali značné promile alkoholu v tele. V Šíde 33-ročný šofér auta značky Fiat v priebehu jazdy narazil do prívesu traktora, ktorý bol zaparkovaný na pravej strane cesty. Šofér utrpel ľahšie zranenia, nie je držiteľom vodičského preukazu a v tele mal 2,29 promile. V Rume polícia kontrolovala 49-ročného šoféra auta značky Zástava, ktorý mal 2,18 promile a v Starej Pazove 59-ročný cyklista 2,13 promile v organizme. Všetci traja boli zadržaní do vytriezvenia a budú predvedení pred príslušné súdy. Dopravní policajti apelujú na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy a nesadali za volant po požití alkoholických nápojov. Podľa posledných údajov na území Staropazovskej obce do poludnia bolo evidovaných 37 nových prípadov s diagnózou koronavírus, čo je mierny pád v porovnaní s predošlými dňami, kedy bolo aj do 50 novonakazených denne. Za posledný týždeň pozitívne výsledky malo aj 65 detí vo všetkých vekových kategóriách. Aktuálne je počet aktívnych pacientov v našej obci 446. V covid-ambulancii pracujú 3 zdravotnícke týmy v dvoch smenách. Denne príde do ambulancie na prehliadku okolo 100 ľudí. Momentálne je najväčší záujem o tretiu doplnkovú vakcínu. Prvú vakcínu denne prijme okolo 30 občanov. Celkovo doteraz v obci Stará Pazova bolo využitých viac než 43 200 vakcín, povedal to pre RTV Stará Pazova epidemiológ dr. Duško Kolžiť. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny na svojej oficiálnej internetovej stránke zverejnila novú výzvu. Ide o súťaž v kreslení komiksu s názvom Slovenské rozprávky v komiksoch. Výzva je určená pre žiakov základných škôl, súťažiť sa bude v dvoch kategóriách, od 6 do 10 rokov a od 11 do 15 rokov. Úlohou žiakov bude vytvoriť komiks zo 4-5 obrázkov na jednu stranu A4 na tému jednej z ponúknutých rozprávok. Deti si môžu vybrať, či nakreslia komiks na rozprávku Traja zhavranelí bratia, Laktibrada, Janko Hraško, Kráľ Drozdiabrada, Pani Mačka alebo o veternom kráľovi. Žiaci môžu vyhrať pekné vecné ceny, športové vybavenie. Súťaž je otvorená do 15. októbra a všetky potrebné detaily sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy.
Tradičné podujatie Dni prisťahovalcov sa bude konať v Novej Pazove v sobotu, teda zajtra od ranných hodín. Zmyslom týchto dní je zaznamenať osídľovanie tohto miesta srbskými obyvateľmi po druhej svetovej vojne. V rámci podujatia sa budú konať viaceré aktivity, koncerty, výtvarná dielňa a súťaž vo varení rybacej polievky. Zúčastnia sa tu všetky združenia, ktoré pôsobia v Novej Pazove. Hlavným organizátorom je miestne spoločenstvo Nová Pazova. Verejnosť bude mať okrem iného možnosť pozrieť si aj Festival folklóru septembrové slávnosti 2021, ktorý pripravia členovia kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva. V nedeľu 26. septembra v Novej Pazove v priestoroch pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sava sa bude konať humanitárny bazár pre Veľká Saviča z Vojky. Akcia potrvá od 10. do 16. hodiny a v rámci programu by mali vystúpiť hudobníci, tanečníci, športovci či animátori. Štvorročný Veľko bojuje s nevyliečiteľnou chorobou, nemôže sám sedieť ani chodiť. Vďaka každodenným logopedickým cvičeniam začal rozprávať. Mesačne potrebuje okolo 100 000 dinárov na najzákladnejšie potreby a liečbu. Financie potrebuje na laboratórne analýzy, špecialistické prehliadky, lieky, medicínsky spotrebný materiál, ortopedické pomôcky a tiež aj na cestovné výdavky. Ak máte tú možnosť, pošlite SMS-ku s obsahom 739 na číslo 3030. Finančný dar môžete poslať aj na bankový účet 160 555 32770. Do redakcie RTV prišla nová správa od Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý je s diagnózou leukémia, ešte stále v nemocnici v Nemecku. Čaká ho nová liečba, ktorá mu môže priniesť trvalé vyliečenie, avšak potrebuje ešte okolo 230 000 eur. Citujeme originál správy, ktorú sme do RTV Stará Pazova dostali. Komplikácie, koje su mi već duže usporile lečenje, se saniraju. Nastavljam terapiju panatinibom, koja me vodi u remisiju. Međutim, za čekanje remisije više nema vremena. Čim se prikupi novac, krećem sa novom metodom lečenja leukemije CART ćelijama. Samo da se prikupi novac. Jedino tako ću nastaviti da živim. Dobio sam novi vetar u leđa. Molim vas, potrebniji ste mi više nego ikad. Molim vas, pomozite mi, spasite moj život. Na računu fondacije imam 170 000 evra, dakle nedostaje još 230 000 evra. Molim sve koji mogu da mi pomognu finansijski, slanjem SMS poruke ili bar deljenjem objava. Jako mi je teško ovako vas moliti, ali drugi izbor nemam. Želim da se zdrav vratim u moj Belegiš, mojoj porodici, prijateljima, mom životu. Humanitárna organizácia Zagrli srdcem Nikola Vulinovič pozýva všetkých do Indie v nedeľu 26. septembra, kde sa bude organizovať ďalší humanitárny predajný bazár sprevádzaný športovým a kultúrnym programom. Na podobnej akcii v Starej Pazove sa vyzbieralo pre Stefana vyše 1 000 000 dinárov. Pomôcť môžete aj poslaním SMS-ky s obsahom 360 na číslo 3030. Pozvánka na koncert v nedeľu 26. septembra o 19. hodine v predsále divadla v Starej Pazove sa uskutoční koncert klasickej hudby, na ktorom vystúpi gitaristka zo Starej Pazovy Anna Havranová. Je študentkou 3. ročníka na Hudobnej akadémii v Novom Sade. Ide o koncert v rámci hudobných muzických večierkov, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom. Pôjde o polorecitál asi 45 minút klasickej gitarovej hudby, v rámci ktorej odznie napríklad baroková sonáta Silvia Leopolda Weissa, Neverná, je to spleť 6 barokových piesní, ďalej tradičná španielská hudba, trojvetá sonáta v D, mole, Jakima, Turini a podobne. V rámci koncertu sa predstavia aj žiaci Anny Havranovej, ktorá je aj učiteľkou hry na gitare. Vstup na koncert je voľný. V 7. kole srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac z Nových Bánoviec bude hrať na svojom teréne zápas proti Jednote zo Starej Pazovy. Fénix 1995 zo Starej Pazovy, ktorý po odohraných 6 zápasoch je v tabuľke na prvom mieste a zatiaľ s 15 bodmi, privíta futbalistov Tisis a Dorianu. Obidva zápasy sa budú hrať v sobotu o 15:30. V 7. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh futbalisti Slogy z Erdevíka odohrajú zápas v sobotu o 15:30 na svojom teréne
Žiline. Súperom im bude mužstvo Radničky z Novej Pazovy. V nedeľu sa v tejto lige odohrajú dva zápasy. Podunavac z Belegiša bude domácim a privíta budúcnosť z Nočajského Salaša a Dunaj zo Starých Bánoviec uhostí družstvo Radničky zo Šídu. Tieto zápasy sú na programe v nedeľu o 15:30. A ešte 7. kolo Sriemskej ligy Sremac z Vojky odohrá na svojom teréne zápas proti Podriňu z Mačvanskej Mitrovice a Hajduk z Bežky bude vítať Jadran z Golubiniec, ktorý je momentálne na 3. mieste v tabuľke s 15 bodmi. Tieto zápasy sú na pláne v nedeľu o 15:30. Cez víkend očakávame oteplenie, v sobotu po celý deň jasno, sucho, hodnoty na teplomery od 15 do príjemných 27 stupňov a vietor slabý, premenlivý. V nedeľu polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblačných intervalov, o pár stupňov teplejšie, maximálna hodnota sa vyšplhá na 31 stupňov a slabý vietor pocítime z východu. Na záver ešte pohľad do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavuje meniny Ľuboš, zajtra Vladislav. Všetko najlepšie a všetko. Všetkým vám príjemný víkend.